Ľudia, ja vás vítam pri novom videu. Dneska to bude asi prvé video na tom kanáli, hej, prvé. A ukážem vám bude to kanál o rybách a ukážem vám zatiaľ prvú objednávku, čo som si objednal. Je to kúsok dosť, ale nevadí, môžeme začať, ale neviem, čím začneme. No, prvú poviem, že začínam, že mám novú tašku, takúto veľkú tašku. Ale to nevadí, to je dobré. Nastavíme dobre kameru, áno. No a prvé, čím začneme, bude asi háčiky v krabičke, už čo je tiež nová. Tak sú takéto háčiky. Tak proste ich vidno. Nevadí. Takýto normálny pekný háčik. Zahnutý má by byť na zubáča, ale je to... Počkajte, chytím si ho lepšie. Keď počujete vzadu, tak to je môj brat, ktorý počúva videa. Takýto pekný zahnutý háčik. Je to že vraj na dravcov, čož aj verím, ale no, maličký je. Je to jednotka, ale je to kus menšia, tak to by to bolo lepšie. Počkajte. No, sme tu bez toho, takže je to lepšie. Tak máme tu takéto háčiky. Bože, prepáčte, ale pozriem na to cesto, tak je to kúsok sprosté. Takýto háčik, je to na dravca. Tak ja to budem skúšať, možno vám dám video, keď budem väčšie skúšať na živú rybku. To je prvé v krabičke. Druhé máme, to je tak väčšinou na plavák a na tiež kapra, feeder. Ja mám najradšej feeder a plaváčik. Sú tie zarážky, alebo ak sa to volá, nie bužírky. No... Ďalej tu máme za boily silomeno pelety, také menšie, ale nevadí, aj to sa počíta. No, dobre, no. Ďalej tu máme, toto sú hotové, máme tu dve veci. Malé červy, aby ich bolo keď tak viacej na háčiku. Malé červy z Temu. Z Temu tu boli aj tie bužírky a tá vec. A potom tu máme z našej miestnej rybárskej predajni OK Fish. Tak tu mám Zigrig, či jak sa to volá. Zaostri sa. Zigrig pop-up. Penové guličky. To budem tiež vyzvať za háčik, za rybku, aby neušla. No začneme. Toto je tiež z Temu, Silon. 0,28, 500 metrový, oranžový. A ešte mi príde veľká objednávka, to budem točiť tiež na 2 diely. Teda tu máme samozrejme medovú kukuricu. Jedna z najlepších nástrah. Ešte som ani neotvorila, lebo to mi dneska čerstvo prišlo. No, ďalej. Ďalej tu máme 2 dipy. Stáli ma dokopy 12 €. Cesnak a butrici, to je asi taká chemikália. A skopek za vanilka, toto vonia veľmi pekne. Toto smrdí veľmi, ale ryby to majú radi. A to je tiež... ako vám poviem, koľko to stalo až na konci. Samozrejme, tie z Temu veci to má nevyššie, nejak to mám od rodičov. To kúsok, ale na. Tu sú gumičky tiež z Temu. Ale budem ich mať v tom Temu, čo si objednám v tom hole. To bude toľko veľa, že až, takže neviem. Ďalej som si kúpil krmítka Lolka. Toto je spomínané tie dravce,
na ťažko. To je také sprostejšie. Tu je 15 gramové, mám dve, toto a toto. Tuto v tomto hore mám 10 gramové. Také menšie, keď poviem na maličkú riečku napríklad. Ďalej, keď počujete zvuky, tak to rodičia objednávajú picošku. Keď takto bude pozerať, čo už málo ľudí asi, ale bude tak čo jesť, tak dobrú chuť prajem. Tu je 30. A no a potom len 20. 3. Dve desiatky, 30, 15 a 5. 25 oloviek. Rohlíkové bolek, neviem, či som vám ukázala. Stali ma 3 €. Tam tie krmítka tak 7 €. Keď si to môžeme pozrieť. Jahodové. Voňajú neskutočne. Zaostri sa. Hej. Voňajú jak ten popcorn, detský, farebný. Čož je na tom asi to najlepšie. Že to proste je peknúčko voňajú. Stali ma 3 €. Kukurica ma stála tak tiež 3 € 4. A to som povedal, dobrá. Zik stáli 2,50 a háčiky tiež tak 2. A tie olovka 7, olovka 2, takže to je tiež tak. No a ďalej tu mám predposledný druh popapky plávajúce, samozrejme, keď mám rád feeder. Prvé tu máme, to je Skopex a vanilka, to sú 8 mm. Urobil som chybu, že som si tieto spodné 3 objednal 5,5, a sú strašne maličké, ale nevadí, vyskúšame. Toto sú 8. Mušla a štíplavé asi korenie, 8 tiež. Potom cesnakové sú 5,5, ale brat si kúpil tiež, aj sme si kúsok vymenili, takže máme 10. Potom tu sú tie 5,5, malilinké. Ako to mám, mango a broskyňa. Peach. A ananás kukurica tiež 5,5. Všetky tieto ma stáli 4 €, takže keď si to spočítate, tak je to 4, 8, 12, 16, 20. 20 € za papky. Tak to nic. A ešte takové maličké. Ne, mi to padá, nevadí. Ďalej som si kúpil krmivo, tieto posledné veci. 2,5 kg medové a ešte mám dole jahodové 2,5 kg. Načnuté cesnakové tiež 2,5 kg. Klasické, neviem, také kukurica, kilovky 2. Potom tu mám kilovku cesnak, zelený. A druhú kilovku cesnak. Pozrite, koľko to je veľa. Takže nevadí. A to je pro dnešné video. Nie, ešte tu bude. Toto má stalo 2,90, to je 3 €, 6 € kilovky a 7 € 2,5 kilovky. A toto je koniec videa. Toto je zatiaľ všetko, čo si objednal. Tu vidíte tie gumičky, tu sú Temu, háčiky sú, neviem, tieto Temu. Toto je Snacks Delfín. Toto je tiež Delfín, neviem, krmivo značka Ground Bait, tiež Delfín, krmíka Delfí, toto je proste taká značka, je to propek, neviem, a toto sú Mikado, či aké. A to je dnesného videa všetko. A Temu. Takže čaute a uvidíme sa pri ďalšom videu, čo bude tiež haul z Temu. Takže čau.